sa venujeme tomu, ako vďaka pohybu zažiť trošku viacej šírky, viacej slobody a viacej spojenia s okolím. Mali sme k tomu asanu základnú trojuholníka. Takisto veľmi pekná pozícia, v ktorej sa dajú tieto kvality pestovať, je úloha ťavy alebo uštra asana. Môžeme si ukázať aj túto pozíciu. Najprv ma zacvičím jednoducho. V tomto cviku je kľúčová oblasť hrudníka, hrudného koša, ktorý je na jednej strane vyzdvihnutý a na druhej strane také pekné otvorenosti do priestora. Oblasť hrudníka celkovo je spojená s oblasťou citového života človeka a v tejto pozícii naozaj tým vyzdvihnutím, takým určitým natiahnutím hrudnej chrbtice a takisto tým vystavením také pekné otvorenosti človek trošku akoby vychádza aj v tých pocitoch von zo seba, z takej určitej stiesnenosti alebo z takých ohraničení telesných, dostáva trošku viacej do kontaktu s okolím. Na to sa dá dbať aj pri tom samotnom prevedení. Veľmi pekná prípravná pozícia spočíva v tom, že začíname v kráku teda, prevedný základ, a s jednou rukou môžem ísť najprv hore do výšky, do tých spodných rebier z oblasti 3. centra vychádza dobrá dynamika a idem do takého prvého základu a tam zotrvá. Čiže také veľmi aktívne vyrastenie za rukou pri súčasnej otvorenosti hrudníka. A keď tú polohu chceme dokončiť, tak potom ruky idú smerom k petám. Ale technicky treba dávať dobrý pozor na to, aby sme tam neprišli za cenu takého pasívneho vstúpenia dozadu. Ale aby v týchto oblastiach, v celom tomto úseku, zostala počas celého vykonania veľká aktivita, veľké nasadenie, ktoré vlastne hrudník neustále vydvihuje a naťahuje do toho zákona. Ruky idú k vetru. No, chrbtica ostáva veľmi aktívna. Pozícia šíra hlava sa napokon uvoľnila aj v tejto pozícii takovou výkle a umožňuje lepšie zážitie toho priestora. Takže v polohe ťava sa tiež dá približiť zážitku takej väčšej šírky, väčšej takej spolupatričnosti, spojenia s okolím. To sú pocity, ktoré sú veľmi liečivé aj pre dušu, duševný život, ale z dlhodobého hľadiska aj pre fyzické telo, lebo človek je sociálna bytosť, potrebuje nejakým spôsobom vnímať, že žije vo vzťahoch, či už s ľuďmi, alebo aj so svetom.